Dobrý deň, dovolali ste sa do kaviarne Tvoj deň. Ako vám môžem pomôcť? Pýtate sa, na naše otváracie hodiny máme otvorené každý deň od 8. do 21. a cez víkend do 23. Áno, tak určite vám ponúkneme skvelú kávu pripravenú našimi baristami. K tomu si môžete vybrať z čerstvých zákuskov a tvort. Tie pečieme v našej vlastnej cukrárenskej výrobe. Čo sa týka drinkov, tak pripravujeme naše svieže domáce limonády. Tiež robíme aj miešané drinky a pre milovníkov vín máme aj skvelý výber zo slovenských vínic. Áno. Ak prídete s väčšou partiou, isto je fajn si u nás urobiť rezerváciu a my vám veľmi radi pripravíme stôl, ktorý vám bude isto vyhovovať. Tak ďakujem vám pekne a tešíme sa na vás v kaviarni Tvoj deň na mieste, kde si vychutnáte každý okamih.